V rámci projektu Vytvorenie nových cezhraničných príležitostí sa v Užhorode konal seminár určený slovenským a ukrajinským podnikateľom. Stretnutie sa uskutočnilo za podpory projektu, ktorého hlavnou myšlienkou sú konzultácie a tréningy pre podnikateľov. Vďaka tomu dochádza k nadväzovaniu cezhraničnej spolupráce, predovšetkým medzi Slovenskom a Ukrajinou. Na Slovensku sú samozrejme podmienky z roka na rok lepšie a hlavne v kontexte s Ukrajinou máme mimoriadny záujem o to, aby sa väzby, spolupráca zmysluplne, efektívne, ale stále viac a viac prehlbovali. Hlavnou témou seminára boli prezentácie podmienok pre podnikanie v Slovenskej republike. Ukrajinskí účastníci sa dozvedeli základné informácie o právnych zákonoch týkajúcich sa vytvorenia podnikateľských subjektov, osobitosti daňovníctva a základné požiadavky na správne účtovníctvo na Slovensku. Dôležitým bodom workshopu boli bilaterálne stretnutia podnikateľov z Ukrajiny a Slovenska. S ukrajinským trhom ešte zatiaľ nemáme žiadne skúsenosti, ale naša firma distribuuje aj do ostatných krajín okolitých, ako je Rusko a okolité východné štáty. Vďaka dnešnému stretnutiu našli sme potenciálnych obchodných partnerov, s ktorými sme jednali a veríme, že pri ďalších stretnutiach dojde k nejakému úspešnému záveru. Tohto workshopu som sa zúčastnil kvôli tomu, aby som dostal informácie ohľadom práce a možnosti rozvoja obchodu na ukrajinskom trhu, keďže ako spoločnosť, ktorú zastupujem, máme záujem na vstúpiť na ukrajinský trh. Tento workshop mi dal veľmi veľa informácií, čo sa týka spôsobu práce na ukrajinskom trhu, možností, informácií ohľadom cieľ, podmienok a ďalších vecí, čo je potrebné na obchodovanie. Dobrým impulzom pre nadviazanie obchodných vzťahov medzi oboma krajinami bude opätovné vydávanie víz v rámci malého pohraničného styku. Malý pohraničný styk, veľmi bolestivá téma, ale s radosťou vás informujem, že robíme všetko preto, aby sme od 1. januára tento malý pohraničný styk spustili a aby mohli naši ukrajinskí priatelia ku nám chodiť ešte intenzívnejšie ako doteraz. Vďaka konzultáciám s expertmi projektu získali účastníci množstvo informácií o podnikaní na oboch stranách hranice. Z Užhorodu pre televíziu Zemplín Simona Inkabová.